Čauky, ňauky. Dneska vás tu vítam u nového videa, ktoré sa bude volať o stratégii. Budeme sa pozrieť na nejakých šampiónoch, alebo na League of Legends, čiže na LOLku. Napríklad teraz sú tu také postavy na výber. Ja napríklad také postavy, že Amumu som si už kúpil, potom Katarínu som si kúpil, všetkých stadial. No, bereme si šampión. Tak toto musíme vypnúť. Nastavení. Tu zvuk. No, dobre. Tak tam šampióny. Tu je napríklad a ešte Ani mám. Potom mám Gerena mám, potom mám kde to je, Katarínu mám, som už vravel, potom mám ešte Malphite'a, Master Yi, potom mám Nunu, mám Olafa, potom ešte mám Poppy, potom mám ešte Riven, potom mám ešte čo také potom mám ešte Tima, potom mám ešte Veigara, potom mám Warwicka, potom mám Xinza, potom mám už nikoho, všetky. A napríklad neprejdeme si všetky, ale také zaujímavé postavy, že čo majú, aké majú stratégie, proti kým sú silní. Takže napríklad ako prvý je Aatrox, on stojí 6300 peniazí, vidíte aký to damage, koľko má HP približne, aj toto, aj také. Potom tu máte, že statistika, zdraví, mana, sila útoku, brnení, dosah, regenerácie, zdraví, regenerácia many, rýchlosť pohybu, odolnosť voči mágii a rýchlosť útoku. Potom tu máte napríklad videodáte, že aké má napríklad on útoky. Tak toto je jeho útok. Taký, áno. Potom môžete hocikedy. Potom je tu jeho z takých útokov ďalších. No. Ďalší útok. Keď do neho dávate damage, tak vám to aj pridáva HP. Ďalej tu máme ďalší útok, to je Ečko. A posledný útok Ultina je tento. Čiže dáva väčší damage. Veľa stojí, takže nič moc. Potom proti silný, slabý je proti Jaxovi, Time, potom Fiore, potom je slabý proti Pantheon, neviem jak sa číta, potom je ešte Renekton
a silný proti Yasuovi, Dariusovi, potom Akali, Katarina a potom Rice. Stratégie má to, že čo si má kupovať, napríklad keď je Aatrox Stop alebo niečo také, napríklad JG-Boss, tak ďalej, opäť Lore, to je také čítanie, skiny, taký má, to je pekný, aj tento, všetky, no, ďalej sa pozrieme napríklad ešte Akali, ktorá stojí 3150, takže no, to si môžete pozrieť, že ako dáva. Ďalej tu je Heal, Mana, Attack, Armor, Rank, Heal, Regen, Mana, Regen, Moment, Magic, Resist, Attack Speed, ale neviem to prečítať ani. Tak tu je jeho, čo môže jesť, čo môže hocikoľvek, kedykoľvek, tak. Čo? Skúsim ešte raz dať. No, či? Neviem. Skúsime ďalšie video. No, tak napríklad toto. To, že keď dáte tam, no tak ten útok ešte kľudne dáte, uberete, tak je záver damage. Ďalší. No to je neviditeľnosť. To sú už také video, ale to je veľmi zradná. Potom mám tu ďalší útok, počkaj, to je Ečko. Taký, OK. Ďalší, toto je ultina, posledná. Napríklad proti Zedovi. 3-krát asi môžete dať. OK, a za chvíľku budem končiť, lebo mám málo nabíjačky. No to napríklad je Agni, že slabý je proti Lysinovi, čo to neviem kto je, Rumble, potom je slabý proti Mordekaiser, slabý proti Ani a slabý proti Gerenovi a silný proti Kartusovi, Yasuovi, Timovi, Nidale, neviem ako číta, a proti komu to? Izraeli. A stratégie má také, napríklad toto, čo sú napríklad tam vám keď sa ide do tanka, no tak musí tieto od začiatku, potom ďalej, finále a toto je kombo, ale nie celé. No tak ďalej, skiny, taký, potom taký, aj taký, no. Tak teraz si dáme napríklad Fioru. Ona dáva veľmi veľký damage, stojí 4800. Heal dáva 550 a plus 85. Mana, attack, armor, range, heal, regen, mana, regen, movement, magic,
Resint, atak, speed. Potom ďalej útoky. Protiludské. To je asi rýchlosť. Ďalší útok. Aha. No toto je posledná postava, lebo sme mali nabíjačky. Takže no. Proti Dramenovi. Ja si ho chcem kúpiť, lebo je veľmi silný. To je Morgana. Morgana. Ďalej. Toto je Ečko. Babočko. Veľký damage a aspoň mám vidžiu. Toto je ultina. Takže dávate spoluhráčovi aj a dávate aj spoluhráčovi aj HP, aj veľmi veľa uberáte. No, hociaké spoluhráčovi na Agent, no. Slabý proti Jaxovi, neviem jak sa volá, Pantheon, proti Dariusovi, Renaktorovi a Malphiteovi a silný proti Yasuovi, tento jak sa volá, Gangplank, potom silný proti Gnar, silný proti Aatrox, to je ten, čo som vám predtým ukazoval, Nasus. Jež Nasus je veľmi silný, máte napríklad Fiora top, ma zaujímalo, aký má Fiora tank. Fiora. Fiora top, Fiora. Fiora. Neviem. Aha, tu je Optank. No, dobrý, no? OK, skiny. Taký. Taký. Potom taký. Wow. A to všetko. Tak, dovidenia. Pozdravujte. Čauky, mňauky.